Ukáž to. Počkaj. Mišo, nebojte sa, to bolo len malé nedorozumenie pri predvádzaní modelovej situácie. Nič vážne. Aké nedorozumenie, pre Boha? Tá malá Ukrajinka s diablom v tele ho zatýkala, pritom zlomila ruku chudákovi. Nechotila jem. Krišo, prepáč, niekedy neviem odhadnúť svoju sílu. Pomôžem ti nejako. Opováž sa ma dotknúť. Mal by to vidieť doktor. Vy, Kovač, kde ste boli? Zmeškali ste dve dôležité prezentácie. No to vidím. Poďte, zoberiem vás do nemocnice. Ďakujem, že ste prišli. Odnes budujeme lepší svet a funkčnejšie vzťahy medzi políciou a občanmi. Nič si z toho nerobte, Baranová. Takéto veci sa v Krivom dejú bežne. Prestaňte sa z toho vyvliekať. Vy ste jeden z tých, ktorí to pokazili. Poľská verzia. Okamžite stiahnite Slovensku a zaveste ju na náš web. A upracte to tu, Boban. Dobre. Teraz!